Hej, ahoj z IKEA! Dnes vám ukážeme, ako vo svojom domove privítať jar. Čo všetko uvidíte? Zimnú obývaciu izbu prezlečieme do jary, ukážeme si jarne naladenú spálňu aj kúpeľňu a nakoniec pre vás máme veľkonočný tip zo Švédska. Najľahšie zmenu atmosféry dosiahneme výmenou textilných doplnkov. Závesy môžeme vymeniť za tenšie a svetlejšie. Vankúše na pohovke môžu dostať nové obliečky v jemných pastelových odtieňoch ružovej, žltej alebo svetlomodrej. A určite si dajte záležať aj na ich rozmiestnení. K vankúšom doplňte aj farbu prikryvky. Rovnaké farby sa môžu objaviť aj na vašom jedálenskom stole. Absolútne jarný pocit na stôl prinesú živé kvety. Vázy rôznych tvarov, farieb i veľkostí vytvoria zaujímavý dekoratívny prvok, ktorý sa bude meniť podľa toho, koľko a aké kvety použijete. Prebúdzajte sa do jarnej atmosféry. Rovnaké jemné odtiene ľahko premenia aj vašu spálňu. A nebojte sa pridať pár výrazne farebných akcentov. Váza s kvetinami môže stáť na toaletnom stolíku. Jarné farby ľahko dostanete aj do kúpeľne, napríklad pomocou farebne zladených uterákov. A vedeli ste, že vo Švédsku patria k veľkonočným dekoráciám vetvičky zdobené farebnými pierkami? Do zatiaľ bezfarebnej prírody prinášajú energiu a nádej, že sa všetko čoskoro zazelená a rozkvitne. Nevyskúšate to tiež? Hej tak zase na budúce. IKEA.